Spevácka skupina Slnečnice uviedla do života svoje prvé CDčko. 2. mája ho v Dome kultúry za prítomnosti členov jednoty dôchodcov a množstva fanúšikov slávnostne pokrstil primátor Čace Milan Gura. V prvom rade sa rodilo veľmi ťažko, ale spoločnými silami sa tam podarilo dnes prvé CDčko uviesť do života. Ja sa z toho teším, že máme takú jednotu dôchodcov, ktorá v prvom rade drží spolu, stretáva sa a myslím, že robí hodnoty pre ostatných občanov mesta Čace. A ja dovolte, aby som im ešte raz poprial všetko dobre a dúfam, že to neskončilo pri tom jednom CDčku, ale budú pokračovať ďalšie. Debutové CDčko Slnečnice obsahuje 16 skladieb, medzi ktorými nájdete ľudové, ale aj iné zborové piesne. Naše CDčko sme veľmi radi, že s pomocou mesta Čace, pána primátora, sa nám podarilo pomocou sponzorov, respektíve darcov, ktorí ozaj boli veľmi milí, že nás podporili a že sme mohli toto CDčko vlastne v takejto podobe vydať. Je to prenádherné. Ďakujem aj grafikom z Mestského úradu Jožkovi Pagáčovi, Marianovi Královi, ktorí sa podielali na tomto. A skutočne sme nesmierne radi, možno, že je to prvé a posledné, ale vôbec, že sme sa k tomu dopracovali. Keďže 6 rokov poctivo pracujeme, každý deň v týždni sa stretávame a cvičíme piesne, pochopiteľne, že zásluhou aj dirigentky, pani Zagrapanovej, ale predovšetkým s tým, že sme skutočne veľmi disciplinovaní speváci, lebo všetci chodia poctivo na všetky skúšky a tešíme sa na každé vystúpenie. Počas 6 rokov fungovania vystúpila skupina na rôznych podujatiach nielen v Čaci, ale aj v iných mestách na Slovensku a v Čechách. Za tento čas si skupina našla množstvo fanúšikov. Tak fanúšikov Slnečnic od začiatku, ako začali existovať a ich melódie sa mi ľúbia, lebo pripomínajú také melódie kysucké, ktoré sú dosť také citlivé a není sú moc náročné a také priateľné, tak preto im fandím a prajem, aby do budúcna ešte tieto ich hlásky zaznievali silnejšie a pestrejšie, aby vydržali im, pokiaľ im bude stačiť síly a energie. Ja ich poznám odtedy, odkedy tuto chodím do toho klubu. Sú súčasťou nás, títo ženy, sú pekné, ich podanie je ešte krajšie. No a dokedy? Dokiaľ budú vládať, dokiaľ my budeme vládať to počúvať. Je to veľmi milé, príjemné, proste sme spokojní s nimi. Sú príjemné ženy, príjemné pesničky, pekné podanie. Ja som fanúšičkou Slnečnice odtedy, odkedy sa náš Sihotiar spojil s vami, s Čacou a s vašimi speváčkami. Tieto nás poctili návštevou u nás v Trenčíne, my sme boli tu minulý rok, pán primátor nás privítal, takže veľmi som spokojná, krásne spievajú a je to výborné, keď sa seniori môžu takto baviť. Fanúšikom obidvoch skupín je aj známy lekár, ktorý pôsobil na Kysuciach dlhých 36 rokov. V súčasnosti žije v rodnom Trenčíne. Práve on sprostredkoval prvý kontakt medzi skupinami Slnečnice a Sihotiar. V 2015 ma oslovila pani Kopačková z Slnečnic pri jednej návšteve tu na Kysuciach, že majú súbor, ktorý sa nejak formuje a že by chceli nadviazať družbu s Trenčínom. Či náhodou v Trenčíne je tiež nejaký súbor. Ja som poznal tento súbor, ktorý tu teraz vystupuje a hovorím, že sú tam a celkom sú svoje dobrí. Tak som sa spojil s jednými, s druhými. Oni sa spojili medzi sebou a už pred Vianocami 2015 prišli Slnečnice do Trenčína, mali spoločné vystúpenie a bolo to veľmi pekné a odvtedy vlastne ich poznám, aj jedný, aj druhý a fandím. Myslím si, že sú aj jedný dobrý, aj druhý sú dobrý. Čo popriať na záver Slnečniciam a ich novému CDčku? No čo by som popriať, aby toto CDčko nebolo len prvé a posledné, ale aby ešte v budúcnosti bolo takých viac, lebo je to len pre dobrú vec, už Slnečnice aj pre nás Kysučanov, ako reprezentantov našich Kysuc. Aby sa im darilo, a ako som úplne elánu energie do ďalších činností. No ja by som povedal, nech presne vystihuje, že je prvé. No a ďalšie a ďalšie a ďalšie. A veľa, veľa, veľa takú zdaru, chuti a takého krásneho podania, ako dali dnes všetko.
Ja si toľko, aby sa im hodne darilo a aby sa im ešte podarilo jedno CDčko, aspoň ešte jedno CDčko, to je všetko, čo vám k tomu môžem povedať. No, predovšetkým, aby spievali tak pekne, ako spievali doteraz, aby im slúžilo zdravie, sú to dôchodkyne, a to viete, dôchodci už majú s tým zdravím niekedy problémy, aby im to spievalo a aby mali dostatok vďačných divákov.